Ide, dovoli. Tu poď na toto, tu poďte na kraj, pane, ku mne, poďte tu. Držo, poďte sem, pane. Poď, pane. Sadnite si dole. Sadnite si dole na zem. Sadnite. Dobre, sedte tu. Povedem vám na deku, foliu, aby vám Tam bude teplo, dobre? Prepijeme vás, aby ste sa zohriali. Nech sa uklidíte. Teplo. Tak, zabalíme. Nebojte sa, len tak, počkaj, tu mu len okolo teba, nebojte sa. Nebojte sa, tak dajte na seba, vám bude teplo. Teplo vám bude, kľud, dajte na seba. Nádych vidí, to je kvôli vám. Tak, čo by vám bolo teplo, Žiadne kúta vám nedá. nebojte sa. Len tak dajte na seba, kľud, tak dajte na seba. Aby ste sa ukľudnili, ste v šoku, dobre? Pomalé nádychy. Ľahnite si. Nebojte sa, pani, ľahnite si, oni vám pomôžu iba. Ľahnite si. Nebojte. Nájdeme za čo. Dávaj, poď. Dobre. Počujete ma, pane? Polícia! Spadol a od tej som takto tu. Dáme vám, pane, vanku spod hlavu. Dobre. Pridvihnem vám, dobre? Dobre. Lepšie? Áno, Jak sa napijete? Dajte to. Ty viděl, kde bývá dcera? Hodinu idete? Aj viac. Vás hľadajú doma. A vy bývate sám? So ženou. Ty som bol navštíviť dceru, ale... Tu býva dcera. Tak, kde tu býva, ale neviem, nemáš. Vás zoberieme domov teraz, dobre, bo sa vás boja. Rodina, dobre? Poďte sadnúť. Treba sa ozvať. Kde? Opäť! Pani, viete nám otvoriť dvere? V mene zákona vás vyzývam, otvorte dvere, pani, lebo budú otvorené nasilne. Dveri, posledný krát vás vyzývam v mene zákona, otvorte dvere. Dobre, otvárajte, pozor. Dávaj.
Policja! Dobra, na zem, najdźcie na zem. Na zem! Daj ruki na chyba! To Seba? Nic nie robimy. Nie mam żadnych zbrań. A skontrolujcie bilet jeszcze, nie? Czy nikt nie? Też o grupie, idzie się Cały sypań, no, książki, Pani idzie z nami, my już ogarniemy z nami. Nie ma ukrycia niżej? Nie.